Nikdy si neber hypotéku, pokiaľ si živnostník, ak nevieš toto. Pretože banka sa pozerá úplne inak ako na zamestnancov. Väčšina ľudí si myslí, že stačí, keď mesačne fakturuješ veľké sumy. Lenže banku nezaujíma len to, koľko zarábaš. Najdôležitejší je tvoj základ dane. Teda to, čo ti ostane po odpočítaní nákladov. A vďaka tomu si zvýšiš šancu na vyšší úver aj o desiatky tisíc eur. A lepšie povedané, čím nižší základ dane, tým nižšia bonita. A tým pádom nižší úver. A nezabúdaj, že banka sa tiež pozerá aj na tvoje tržby. A z nich ti uzná len určitú časť tvojho zárobku, pretože každá banka má svoj vlastný koeficient. Môžeš zarábať aj 2000 eur, ale reálne ti uznajú len do 1400. Podľa toho, aké riziko ti vidí v tvojom podnikaní. Veľkou výhodou sú paušálne výdavky, pretože zvyšujú základ dane. Pri skutočných výdavkoch zvykne základ dane výjsť nízky a úver klesá. A pozor, väčšina bank chce rok stabilný príjem, bez veľkých výkyvov. Mimochodom, ak chceš vedieť, koľko ti banka skutočne uzná príjem, napíš mi správu a pozriem sa na to, ako ti viem pomôcť.